Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti podcastu zo špitalu. Dnes sa budem rozprávať s lekárom, doktorom Michalom Šálekom z radiologickej kliniky Fakultnej nemocnice Trnava. Nedávno ste teda realizovali nový operačný zákrok. Je to taký nový typ zákroku, ktorý je, môžem povedať, že výnimočný? Áno, z určitého hľadiska je určite výnimočný. Jedná sa o miniinvazívnu procedúru, ktorá je teda dedikovaná hlavne pre pacientov s osteoartrózou kolena. Budeme hovoriť dneska viacej o tom kolennom kĺbe, pretože štúdie zo sveta ukazujú teda, že veľmi dobré výsledky hlavne v tejto anatomickej lokalite sa dosiahli touto procedúrou. Je to teda dedikované u pacientov, ktorí majú dlhodobo ťažkosti s kolenným kĺbom, ktoré sa prejavujú teda dlhodobou bolestivosťou, obmedzenou pohyblivosťou a celkovo zníženou kvalitou života. To ochorenie je v podstate embolizácia genikulárnej artérie? Áno. A na akom princípe to teda funguje? Je presne ako hovorí ten názov, je to teda embolizácia, je to uzatvorenie nejakej cievy alebo nejakého riečiska. Pacienti s osteoartritídou kolena vlastne majú postihnutý kolenný kĺb, kde dochádza aj k sprievodnému zápalovému procesu. Tento zápal je vlastne, jak by som to povedal, tento zápal vlastne prispieva k tej celkovej bolestivosti, k tým ťažkostiam u týchto pacientov. A vlastne táto terapia je cielená presne na to miesto, ktoré je patologicky alebo zvýšene prekrvené, aby sa vlastne ten zápal stiahol a ustúpili tieto ťažkosti. Ako si môže bežný laik predstaviť, že ako ten zákrok prebieha? Ten zákrok prebieha následovne. Pacient, ak je teda, musí byť v prvom rade správne zindikovaný, aby sme teda mohli naplánovať túto procedúru. Pacient je prijatý do nemocnice, je to prakticky výkon tzv. Jednodňovej chirurgie. Pacienta si príjmeme a po adekvátnej príprave je vlastne preložený na operačnú sálu. Výkon vlastne realizujeme jedným malým vpichom v oblasti slabiny. Je to v lokálnom znecitlivení, nie je tam potreba žiadnej celkovej anestézie alebo takto v porovnaní s veľkými chirurgickými procedúrami. Cez ten vstup cievny, ako som vlastne teraz povedal, sa dostaneme až do úrovne kolena. Urobíme si nejaké diagnostické nástreky, tam použijeme kontrastnú látku, aby sme si vlastne objasnili tú anatómiu a vlastne potom vlastne to gro toho výkonu je to, že vlastne jednotlivé tie kolenné vetvičky, tie genikulárne tepny je viacej, tak podľa toho, že kde vlastne verifikujeme nejaké zvýšené prekrvenie alebo nejakú tzv. Hyperémiu, jak sa to v odbornom žargone tomu hovorí, tak vlastne tieto cievy uzatvárame pomocou takých maličkých mikropartikulí alebo mikročastíc. Tým pádom vlastne redukujeme to prekrvenie do tej postihnutej oblasti a to by malo prispieť teda k zníženiu bolestivosti. Keď táto metóda miniinvazívna ešte nebola, ako sa riešil tento zdravotný problém u pacientov? Osteoartritída, tak tam je viac menej viacero metód terapie. V prvom rade je to symptomatická terapia. Pacienti majú jednak lieky proti zápalu, lieky proti bolesti. Bývali aplikované rôzne injekcie do kolena alebo potom v pokročilejších štádiách samozrejme výmena kolenného kĺbu. Ale tak to už je vlastne veľká chirurgia. Posledné štádium asi tá výmena kolenného kĺbu pri tomto ochorení. Keď pacient je napríklad indikovaný na výmenu kolenného kĺbu, viete to ešte zvrátiť práve touto metódou miniinvazívnou? Ja by som len chcel teda pripomenúť, že ja som to možno nepovedal na začiatku, ale treba si uvedomiť, že vlastne táto terapia nepatrí do prvej línie terapie pacientov s osteoartrózou alebo osteoartritídou. Ja by som povedal, že je to takzvaná taká tá záchranná terapia, že keď vlastne u pacienta zlyhá ten štandardný postup, že či už nejaká fyzioterapia, či už teda nejaká medikamentózna terapia, alebo aj tie kolenné obstreky, že keď prakticky pacient na to nereaguje a má dlhodobé bolesti, ktoré mu znižujú kvalitu života, tak vtedy
vtedy je indikovaný na takúto procedúru. Aké sú tam benefity oproti napríklad výmene kolenného kĺbu pri tom pacientovi? Tak výmena kolenného kĺbu je zložitá procedúra. Je to veľká operácia, ktorá je teda potrebná spraviť v celkovom úspaní alebo v celkovej anestéze. A veľa pacientov sa jednak nechce dať operovať, nemôže sa dať operovať, alebo aj vzhľadom na vek im není odporúčená ešte takáto operácia, aj napriek teda dlhodobým ťažkostiam. Vtedy by som povedal, že prichádza do úvahy táto naša nová metóda, ktorú sme zaviedli, lebo jednak sa to dá realizovať v lokálnom znecitlivení. Pacient prakticky môže ísť na druhý deň od výkonu hneď domov a hovorím, není to taký veľký zásah ako výmena kolenného kĺbu alebo operácia v celkovej anestéze. Aj následná tá rekonvalescencia potom zakrokuje asi rýchlejšie ako pri výmene. Áno, presne tak. Prakticky pacient môže na druhý deň ísť do domácej starostlivosti a nebýva žiadny problém. Keď ste spomínali teraz tých pacientov v tej domácej starostlivosti, pre koho alebo pre akého pacienta je tento zákrok najvhodnejší? Tak ako som spomínal, pacient musí mať teda potvrdenú osteoartrózu alebo osteoartritídu kolena. A samozrejme tých osteoartróz tam je niekoľko stupňov, ale táto metóda je vhodná aj u pacientov, čo majú tie ľahšie formy, respektíve tie stredne závažné. Ale musí tam byť prítomná tá zápalová zložka. Ako to vlastne z toho názvu vyplýva, to je osteoartritída. To znamená, že je tam aj zápalová zložka. A vlastne u nich táto terapia má najväčší benefit. Čiže tieto pacient, ktorý teda je môže to byť pacient, ktorý si vyberá, či ísť na tento zákrok alebo na výmenu kolenného kĺbu? No, keď je pacient indikovaný na výmenu kolenného kĺbu, tak samozrejme to už sú ortopedické indikácie, ale toto nie je nejakým spôsobom náhrada tej operácie, ktorú sme tu spomínali, tej výmeny toho kĺbu. Toto je takzvaná taká tá záchranná terapia, hej, že keď pacient nechce sa dať operovať alebo nemôže sa dať operovať, alebo je tam veľké riziko perioperačné, tak vtedy by som zvolil takúto možnosť. Veľa ľudí sa nás to pýtalo, preto som tú otázku položil, že či môže zvoliť buď túto metódu alebo výmenu kolenného kĺbu a strašne veľa dopytov prišlo práve týmto smerom, tak preto som túto otázku aj pokladal. Vy už ste teda zoperovali prvého pacienta, myslím, že to bol pred 2 mesiacmi. Vidíte pri ňom nejaké zlepšenie, alebo ako sa dnes má, ak by ste mohli povedať? Podľa posledných informácií, aké som mal, tak sa mal pacient významne lepšie, ustúpili mu ťažkosti a neboli tam nejaké ani postprocedurálne komplikácie, ani nič také, takže... My sme v článku písali, že sa to dá využiť aj pri iných kĺboch. Pri akých všetkých kĺboch to vieme využiť túto metódu? Tak ako som spomínal, najčastejšie, alebo respektíve najviac dát vo svete je z kolenného kĺbu, ale samozrejme dá sa toto aplikovať aj napríklad pri členku, alebo pri bedrovom kĺbe, alebo pri ramennom kĺbe. Ale tak to samozrejme tiež záleží od vhodnej selekcie, respektíve indikácie, takže... Tiež nám prišlo veľa otázok, že ako sa môžu k takémuto zákroku pacienti dostať? Čo všetko musia podstúpiť? Tak najdôležitejšie je, aby mali ortopedické vyšetrenie. Môžu mať teda aj nejakú doplnenú magnetickú rezonanciu na tú konkrétnu oblasť, ktorú chceme riešiť. Ale vás prakticky u nás sa dá kedykoľvek telefonicky objednať na konzultáciu. Dohodneme si termín, pacient môže prísť a môžeme vlastne prebrať ten nález celkovo a
a zhodnúť sa, že aký by bol najlepší postup. Aby vám po tomto rozhovore nezvonili telefóny od rana do večera. Čiže musí mať nejaký výmenný lístok alebo odporúčanie od ortopéda, že bez toho to vôbec nejde. No, mal by mať v prvom rade ortopedické vyšetrenie, ale gro pacientov, ktorí vlastne sa informujú ohľadom tohto výkonu, tak to všetko už sú pacienti, ktorí už dlhodobo chodia k ortopédom, ale prakticky tá prvá línia tej, alebo respektíve tá základná terapia pre nich nemá nejaký veľký efekt a dlhodobo majú ťažkosti. Takže dostali sme aj veľa dotazov alebo otázok od našich facebookových fanúšikov. Daniela sa pýta, mám otázku, v článku píšete, že sa to dá aj pri operácii bedrového kĺbu. Mám 71 rokov, 8 rokov a jednu operáciu bedrového kĺbu pred 3 rokmi. Je takáto pacientka vhodný adept? To znamená, že ona už má prakticky vymenený. Pravde to, podobne to taktiež chápem. No, ako technicky sa takýto výkon zrealizovať dá, ale záleží od toho, že či je tam prítomný nejaký zápalový fokus alebo proste nejaký pretrvávajúci zápal v oblasti tej protézy. Vtedy by sme vedeli zrealizovať takúto procedúru s tým, že by sme vlastne cieľene išli po tej oblasti, aby sme znížili vlastne to prekrvenie a znížili zápal. Ale pokiaľ sú toto ťažkosti, ktoré pretrvávajú či už nejakým zlým vložením tej protézy alebo tak toto nie je metóda, ktorá by riešila. Čiže primárne je to bolesť, ktorá je spôsobená zápalovým procesom, presne tak. Super. Kde sa pacient dozvie o svojej možnosti sa dať operovať u vás, pýta sa Michaela. My máme k dispozícii vlastne mail konzultačný, do ktorého sa dá vlastne napísať, napíše sa tam nejaká krátka anamnéza, nejaký popis ťažkostí a vlastne cez tento mail sa dá pacientovi odpísať, respektíve objedná sa na konzultáciu, aby sme si napríklad pozreli aj nejaké zobrazovacie vyšetrenia, ak potrebujeme. Alebo sa dá potom klasicky telefonicky. Máme aj konziliárne telefóny, alebo tam stačí zavolať a tiež si vieme dohodnúť alebo naplánovať termín nejaké konzultácie. Čiže dohodnúť si telefonicky alebo online cez mail, neskôr termín. Tak. Ak by to bol pacient, ktorý by musel cestovať zďaleka, tak toto vieme všetko poriešiť aj po telefóne. A teda ak by boli potrebné nejaké dodatočné vyšetrenia, tak to by sme sa už dohodli a potom by sme si mohli aj naplánovať nejaké osobné stretnutie takto v našej nemocnici. Na to sa pýta aj Mariana, že ste spomínali, že môže byť pacient zďaleka. Je to aj pre pacientov, ktorí nie sú z Trnavy alebo Trnavského kraja? A ako dlho sa čaká na termín operácie? Áno, je to aj pre pacientov, ktorí nie sú z Trnavského kraja. My máme vlastne na našom oddelení lôžkovú časť. To znamená, že pacient, aj keby prišiel z druhého konca republiky, tak prakticky by bol prijatý a ten výkon by sa mu realizoval a na druhý deň by išiel domov. Takže vlastne to je takzvaná tá jednodňová hospitalizácia. Ingrid sa pýta, či je to možné aj pri reumatickej artritíde. Je to konkrétne zápestie, nemožnosť ohybu, pretrvávajúca bolesť. Reumatoidná artritída to je špecifická diagnostická jednotka, akože sú štúdie vo svete, ktoré sa venujú tejto problematike, respektíve tej možnosti tejto terapie v tejto diagnózi, avšak zatiaľ je to, by som povedal, v takej experimentálnej úrovni, takže chýbajú na to ešte zatiaľ nie je to štandardný terapeutický postup pri reumatoidnej artritíde. Andrea sa pýta, či sa dá operovať takto aj meniskus. To je skôr asi myslí pani, že je nejaký štrukturálny problém s meniskom. Toto nerieši štrukturálny problém. To už je potom otázka na ortopéda a takto. Toto je vyslovene liečba bolesti. Podobne asi aj tu bude rovnaká odpoveď. Výrastky na ramene sa tým asi tiež nedajú operovať. Nie. To
toto sú už vlastne ortopedická problematika. Veľa otázok nám prišla tým smerom, konkrétne táto od Jarmily, či to prepláca poisťovňa, či je to zadarmo. Alebo teda, či je to hradené. Je to hradené poisťovňou. Poisťovňou v plnom rozsahu. Áno. Rebeka sa pýta, či je to možné aj v prípade, keď má natrhnutú šlachu ramena. To mi už tiež príde ako taká skôr nejaký morfologický defekt. Keď je natrhnutá šlacha ramena, tak prakticky táto terapia tam by nemala nejaký efekt. Žanet sa pýta, či je to operácia alebo zákrok, ktorý rieši iba symptómy a nie príčinu. Áno, mohli by sme to tak povedať, ale každopádne preto jak som aj na začiatku povedal, toto není prvá línia terapie, toto je záchranná terapia, ktorá teda má za úlohu utlmiť bolesť a zlepšiť celkovú kvalitu života. Takže môžeme povedať, že teda ak má niekto bolesť v tom kolene, je možné, že touto operáciou sa nevyrieši to, že za 10-15 rokov bude potrebná výmena toho kolena. Presne tak. Čiže oddialuje, áno, v podstate to nevyhnutné, ale v pokročilých štádiách osteoartrózy je niekedy tá výmena kolena úplne nevyhnutná. Takže prišlo nám aj veľa otázok, či je to možné aj pri tenisovom lakte. To je tiež vlastne problém úponu, takže nie je to vhodná metóda na tenisový lakeť alebo tzv. Laterálnu epikondylitídu, alebo takto sa to volá vlastne v odbornom ponímaní, ale nie je to metóda vhodná na takúto. Maria sa pýta, či nedochádza po operácii k nekróze štruktúr kolena. No, to je dobrá otázka, lebo vlastne uzatvárame nejaké cievy, to znamená, že logickým vyústením by bolo nejaká ischemizácia a nejaké odumretie tkanív. Avšak, ako som spomínal už na začiatku, toto je cielená terapia. My ideme vyslovene len po tých novovytvorených patologických vetvičkách, ktoré zásobujú tie zápalovo zmenené oblasti a tie selektívne embolizujeme. Kolenný kĺb má kopec alternatívnych výživových vlastne takých spojok alebo kolaterál, takže nedochádza vôbec k takýmto nejakým výraznému poškodeniu mäkkých tkaní po týchto embolizáciách, lebo jednak je to cielené a je to embolizácia tých patologicky zmenených ciev. Operujete prosím aj zápestie? Pýta sa Mária. Alebo môžeme to otočiť na otázku, že akých pacientov budete v najbližšej dobe ešte operovať? Najbližšie máme v pláne, tak ako som hovoril, kolenné kĺby. Zatiaľ sme prakticky nemali dotaz na iný kĺb, akurát teda koleno, a máme v pláne prvých 2 pacientov v najbližšej dobe teraz takto. No. A v zápeste teda, ak by sme odpovedali aj Márie? Ťažko sa mi takto na to odpovedá. Musel by som vidieť nejakú dokumentáciu zdravotnú a nejaké MR vyšetrenie, a potom by sme sa vedeli dohodnúť, že či tam vieme niečo takto spraviť, ale to všetko záleží aj od toho, že s čím ten pacient príde, ako dlho má ťažkosti a že ako vyzerá to zobrazovanie. Ale nie je to vylúčené, že môže sa operovať aj v určitých scenároch by som si vedel predstaviť, že by sme toto vedeli zrealizovať aj pri zápesti, ale ako som spomínal, tam je veľa kritérií, podľa ktorých sa musíme riadiť. Takže. Dobre, ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem aj za pozvanie.